No, znamená to pre mňa veľmi veľa, že som dostal takúto príležitosť. Mira Broža vnímam ako veľmi skúseného zápasníka. Viem, že sa vrátil do oktagónu, bol v inej organizácii, takže to bude zaujímavé. No ja by som chcel najviac robiť v zápase stand-up. Som pripravený na všetky scenáre, ktoré sa môžu v tomto zápase stať. Tak posledný zápas vnímam tak, že celý čas som dominoval. Lenže o tom je MMA, že tam stačí jedna chyba aj po zápase. Tak to bolo aj tu, on ničím ma neohrozil, ani na tej zemi už keď ničím som dominoval celý zápas, ale o tom to je. A potom mi spravil tú páku, ktorá sa nevidí každý deň z postoja, za čo mu gratulujem, bolo to fakt super, ale aj tak stále na mňa nemá. Motivácia do tohto zápasu bola asi tá, že keď som mal tak 19-20, tak som zobral aj na KOK v Moldavii. To bol taký väčší turnaj, to bola pyramída. No, vo finále som mal Vladimíra Konského, čo kto sa rozumie aspoň trochu do tajského boxu alebo kena, tak vie, kto to je. Urobil som s ním super zápas a vlastne síce som prehral, ale porazil som Litvanca, Poliaka a vo finále som sa stretol s tým Konským. No a vždy sa mi to oplatilo, že som bral silnejších superov. Tak som si povedal, že prečo to nevyskúšať s Brožom, takže idem do toho. Tento zápas poľa skončí predčasne. Ale neviem ako, či v prvom na zemi, v druhom v postoji, netuším. Reakcie na tento zápas vnímam aj pozitívne, pretože Brož sa o mne vyjadril dosť pekne, že nepodceňujem a povedal, že síce mám 3-3, aj keď mám 3-4, ale povedal, že som stále nebezpečný. Pamätám si na ten zápas, čo som mal s Poliakom, ktorý bol sparing Muradova, ktorého som dokázal vypnúť na zdvihák. Takže to berem strašne pozitívne, že si ma pamätá, že ma nejako vníma v tej scéne trošku. Prekvapil ma Gabal, ktorý sa tam objaví, že tam niečo dával v úvodzovkách. Za tomu prajem, aby ho Cigo rýchlo a smrteľne porazil s jeho katanami. Tento boj pre mňa znamená, že začal som s ním od 10, teraz mám 23, takže už 13 rokov sa tomu venujem, boxu, K1, MMA, takže je to pre mňa taká tá životná cesta, ktorej sa chcem venovať. Keď idem do zápasu, tak nepociťujem absolútne nič, mám čistý tunel, vidím iba supera a neviem opísať ten pocit, že čo pociťujem, pre mňa to nie je šťastie, ani nešťastie, ani to ani strach, ani nič. Je to podľa mňa adrenalín vlastne a iba ten super, nič viac. Nemám vysnívané, že teraz potrebujem titul, nie som teraz ten titul, nechcem sa predbiehať s nikým, chcem dokázať samému sebe, lebo ma to baví. Mám k tomu nejaký vzťah, že to stále viem, že sa dokážem posúvať a že je tam tá cesta. Pozdravujem všetkých fanúšikov, držte mi palce, aj hejterov, ideme si preto.